osmi Boží príkaz. On sme povedali, tam sú slabšie baby. Hej. Jak môžem ja s jazykom hrešiť, pán farár, jak? No ja ti to poviem. Ovarala, osočovala, posudzovala, odsudzovala, klamala, kliala, zlorečia, klebetila, nesplňala sumec, žalovala. No ešte mám ho pokračovať ďalej. Všetko, pán farár, ba ešte trošku viac. No, to je babský hriech. Jazyk. Kto si nevie ovládať jazyk, najmenší v ľudskom tele neovláda si celé telo. Pozor na to. Dakedy žena sreší viac s jazykom, než muž s celou ostatnou časťou svojho tela. Pozor na to. Pozor na to. Pozor na to. Ohovárať, osočovať, čo to je? Ohováram, hovorím síce pravdu, ale zbytočne. Osočujem, to je klamem. Na krstné meno sa, jak voláš ešte raz? Bianka. Jak? Bianka. Bianka. Ona sa neurázi, môžem ťa použiť aj príklad, hej? Predstavte si, by som sa dozvedel, tá Bianka tak tu nabožne sedela a predstavte si, ona v nedeľu nejde do kostola, chrápe do 12. A bola by to pravda, ale ja, jakým právom to tu ja hovorím? To je ohovaranie. A osočovanie? Tá Bianka, hej, tá vaša Bianka, minule bola u nás v Žakovce a ukradla nám autobus. No to je vyslovené klamstvo. Toto je osočovanie. To je osočovanie. Hej, a bola žena, vraj na spoveď, to taký, taká príhoda sa hovorí, že bola. A farár jej povedal, nemám žiadne hriechy. A farár kúka cez tom, čože? Nemám žiadne hriechy. To asi svetica do keľu, čo kúka tam. No iba som ohovárala. Iba, ale nič iné, nič, nie, pán farár, ja nič, nikým, nie. A pán farár jeho, dobre, za pokáne zoberete vankúš, vyjdete na kostolnú väžu a vytrepte toto. Iba toľko? Hej. Vyšla, vytrepala pierka, jedno pierko, fúk do riny, druho pierko, chytil vrabec do hniezda, ďalšie išiel do Brna, bolo mokro, prilepilo sa, pošlo do Brna, ďalšie išiel z fúru so senom, šup, do stodoly. A teraz pán farár povedal, on povedal, už pán farár, dobre, pozbierajte. Nedá sa pozbierať. Tá žena, ktorá hovára, osočuje klebeti, pierka vysype tak na dedinu. Čulaši, Marina, čo ona povedala, čo nepovedala? Značne, ja som sebe myslela, že ona to myslela, nepovedala, čo si povedala. A už to ide. A už to ide, nepozbieraš tie pierka. Dávaj pozor na jazyk. Ako opraviť ohovaranie, osočovanie, keď také 14-ročné dievčatko sa ma pýta, pán farár, je keby Ameriku objavila. No, to ohovaranie je hriech, je keby Ameriku objavila. No, vážne? No, o čom budeme hovoriť? 14-ročné dievčatko, ono už nemá o čom hovoriť. O čom budeme hovoriť? Pozor, jak to opraviť? Vyspovedám sa. Ak som osočil, a nemôžem len tak povedať, tá prepač, Bianka, keď som v televízore na ňu povedal, že nám ukradla autobus, náspäť do televízora a povedať, to není pravda. To nie, že poviem tá večer, poviem, jo, tá prepač. A všetci ľudia ďalej, to pierko ďalej. Je tam v Brne. Jaj, to je to tá, čo farárovi autobus ukradla. Aha, o 10 rokov. Jaj, to tá, čo farárovi ukradla. Aha, tie potorány, tam žije to tá, čo farárovi ukradla autobus. A furt to hovorí tam a to pierko furt tam už je v tom Brne. Ostáva. Pozor na to. Ja keď ohováram, osočujem, okradám toho druhého. O materiálne a fyzické, alebo o duchovné dobro. O materiálne? Babka povie, ja som jej chcela dať auto, na auto peniaze. Nedám jej. Už som ju okradlo auto. Abo povie, to ja som Bianku chcel zobrať za krsnu. Neberem ju. Už som o duchovné dobro okradol. Vidíš? Ohováranie, osočovanie. Keď ohováraš, osočuješ, rozleptávaš spoločnosť. Jedna pani mi hovorí, pán farár, ja neviem, čo to predtým som robila so ženami, to som nemohla už vydržať a teraz robím s chlapmi. Viete, ak sa mi dobre robí, prečo? Som sa zasmial, vyplázil som jazyk. Nebude tu chyba? Viete, že máte pravdu? Aj chlapi ohovárajú, osočujú menej, jak ženy. Chlapi majú india slabinku. Ale tu majú ženy väčšiu, pozor na to. Samozrejme, že to aj platí aj na mužov, aj na ženy. Aj šiesty Boží príkaz, aj osmi, na jedných, aj na druhých. Len jednu má tú slabinku a druhý tu. No, pozor na to. Ohovárať, osočovať. Ona klame, keď ja poviem, bo tam aj klamstvo. Nemusí klamať,
Čo je klamstvo? Vedome povedať nepravdu. A teraz poviem, Bianka, dávaj pozor, dobre, dávaj pozor, tu je okno, daj pozor, či takto prešiel. A ona dáva pozor, naraz jej spadnú kľúče, ona sa zohne a medzi tým takto prešiel. A poviem, Bianka, prešiel tu takto, ona povie, nie. A ten pán povie, neklam, Bianka, však tam prešiel, neprešiel, prešiel, neprešiel, prešiel. Ona neklame, len sa mýli. Pozor na to, keď ty takoho obviníš, že klame. Pozor na to. To nie je maličkosť. Možno sa len mýli. Urobil náš profesor na gymnáziu v Kežmarku pokus. To bol perfektný pokus. Zobral takú nadobu, takú jak fľašku od kompotu, taká bola tekutina. Tých, čo boli pri okne, hovorí, choďte celkom ku oknu, to tá rada, stredná rada, polovicu tu, a polovica ku dverám. Chytil tú fľašku, dvihol a opýtal sa, čo sme boli pri okne. Jaká to je farba? Všetci sme kričali, pomarančová, pomaranč, stop, od dverí. Jaká to je farba? Zelená, pomarančová, zelená, pomarančová. Všetci naraz, zelená, pomarančová, stop, vymente sa. Vymenili sme sa a všetci sme zhykli. Ha! Tí, čo sme kričali, pomarančová, však to je zelená. A tí, čo zelená, však to je pomarančová. Neviem to z fyziky už vysvetliť, ale tam bol lom svetla tak, tá tekutina dokázala tak, že keď dopadalo od okna svetlo, pomarančová, v tej tekutine sa zlomilo ten lom svetla a už sme ju videli na druhej strane, sme ju videli, jak zelená. Toto nám povedal profesor z fyziky. Pamätajte si, študenti, tak často je to v manželstve. Tak často, tá žena povie, ten muž je šalený, však kúkaj, to je pomarančová, ženy, povedia, tí chlopi sú všetci šalení, tá nie je to pomarančová, to je pomarančová. A tie chlapi v karčme, to je tie baby, to sú nenormálne, tak kúkaj, na zelenú povedia, to sú streščené tie baby. Vymence sa a svykneš. Ha! Skús sa pozrieť, jak to asi myslel manžel. Jak to asi mohla vidieť a mysleť manželka. A zhykneš. Pokorný sa vymenia, pyšný zostane na svojej pozícii. Pozor, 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 keď nadako povie, že klame. Daj pozor. Daj pozor, bo to hej, opýtam sa. Bianka, teba použijeme, hej? Môžem, hej? Jaká to je barva? Červená. Otvorím. Biela. A teraz? Červená. Preložím. Biela. Teraz? Červená. Biela. Ale to tí ľudia nie sú normálni. Čak všade je biela. A? Kúkaš z inej strany. Na vec. Áno, je aj červená a je aj biela. Skús kúknúť z druhej strany. Čo asi on mohol mysleť? Asi, ak to mohol... A pomaličky s výrokom klame. Pomaličky. Bo okradneš ho dobre meno a on sa len mýli. Alebo pozera len z inej strany. Pomaly. To je osmý Boží príkaz, stále tam. Preklínanie, nadávanie, to sme už hovorili pri druhom Božom, to je blasfémia. Keď znižuješ autoritu Bohu, Boh ju tebe zniží. Pamätaj. Celá výchova spočíva v tom, že ty podvihneš autoritu Boha. Čím skôr vťahneš do procesu výchovy Boha, tým lepšie. Zvládneš krásne syna aj dceru. Hej. Čím neskôr, tým horšie. Bol taký chlapík, raz je kňaz v Južnej Amerike, ale strašne vystrajal. No nenovárne vystrajal celé dediny, už ho mali už, a ten otec ho chytnul za ucho, povedal, že ja ti dám, a za dedinu. Povedal, len mu dáte, že kúkajte, všetkým robí zlo, zdravie. Prišli za dedinu, on tam, klakni ku pani Marii. On klaknul, klakni tu. A povedal, Matka Božia, ber ho, bo ja ho nechcem, taký darebak. A Matka Božia vypočula a zobrala ho. Najlepší misionár v Južnej Amerike, kde všetci toto on prekoná prekážku. Vidíš, stiahli do procesu výchovy cez Pannu Máriu Boha. To je ono. Už pár sekúnd svojho života môže zmeniť iným svet. Zdieľaj toto video a staň sa aj ty šíriteľom dobra vo svojom okolí.